Tak, ukáž. Čo tam máš? No, potom natrieme. No čisti, ukáž tatikovi, jak sa čistí zuby. No, ukáž, tak. No? Tak. Sarinka, jak sa čistí zuby? Davidko. Aha. Len tvoj nočníček zober. Davidko, zober si nočníček. No ťahaj dole, spláchni. Tak. A zober si nočník. Zober si nočník. Poď moja. Zober si nočníček. No, tak ideme vedľa, poď.